Toto video pozeráte vďaka čitateľom, ktorí finančne podporujú Markera. Ak sa vám páči, čo robíme, pridajte sa k ním aj vy. Útok Donalda Trumpa na pápeža Leva je vlastne súčasťou teologickej vojny, ktorá sa odohráva na pozadí vojny v Iráne. V tomto teologickom spore sa stretli hlavne katolíci, aj keď s malými výnimkami, s evanjelikálmi, čo je síce okrajový, ale rýchlo rastúci prúd v rámci protestantizmu, ktorý má navyše pomerne veľký vplyv na politické špičky v USA. Konkrétne na ministra vojny Peta Hexeta, vplyvného senátora Teda Cruza a menšej miere aj Donalda Trumpa. Jadrom sporu je sionizmus a morálnosť vojny v Iráne. Zjednodušene povedané, evanjelikáli tvrdia, že vojna v Iráne je morálna a Trump je niečo ako bič Boží, lebo v tejto vojne stojí po boku Izraela, ktorý sionisti stotožňujú so súčasným štátom Izrael. Je preto medzi nimi rozšírená veta, kto žehná Izraelu, tomu aj Boh požehná. Práve z tejto teórie vychádzajú známe modlitby za Trumpa, ktoré svojho času vzbudili vo svete pozornosť. Podľa katolíkov je však sionizmus bludom. Upozorňujú na to, že veta o požehnaní Izraela sa v Biblii nikde nenachádza a vojnu v Iráne rovnako ako väčšinu ozbrojených konfliktov odsudzujú. Práve preto pápež Lev dlhodobo apeloval na ukončenie vojny v Iráne a vyzýval na návrat k rokovaniam. A preto odsudzoval aj náboženský jazyk, ktorý predstavitelia Trumpovej administratívy používajú v súvislosti s touto vojnou. Odpoveďou na tieto pápežové apely bol Trumpov výbuch na sociálnych sieťach, v rámci ktorého tvrdil, že pápež chce, aby mal Irán jadrové zbrane, alebo že odmieta ochranu hraníc, aj keď nič z toho nie je pravda. Preto je výsledok Trumpovho útoku na pápeža tristný. Priniesol mu totiž len ďalšiu stratu spojencov v hnutí MAGA a na medzinárodnej scéne, kde jeho slová silno odsúdila talianska premiérka Giorgia Meloniová. A tiež posilnenie hlasov cirkví, ktoré označujú vojnu v Iráne za nespravodlivú. Nuž, zdá sa, že Donaldovi Trumpovi teraz nakladajú z každej strany. A tak je to dobré.